V dome pokojnej staroby sa Giska Oňová postarala seniorom nielen o hudobný, ale aj gastronomický zážitok. Ja si myslím, že tie 4 nátierky, ktoré som dnes pripravila, budú každému chutiť a vlastne som presvedčená, že možno až na tú Cicerovú všetky aj robili tieto obyvateľky domova. Veľakrát dokážu vyčariť seniorom úsmev na tvári maličkosti. Posledný novembrový víkend Charita organizuje veľkú potravinovú zbierku. Je dobré, keď myslíme na týchto seniorov v týchto zariadeniach a môžeme im nejakým spôsobom pomôcť. Určite, že všetko funguje na tomto svete, že čo dáš, to dostaneš. Takže ja v tomto predvianočnom období mám veľmi veľa charitatívnych akcií a podujatí. A niekde vidíte, prispejem natierkami a niekde zase pestičkami. Najkrajšia hviezdička z celého nebička je tvoja mamička, čo ti Boh dal. Ktorá natierka vám práve dnes najviac chutila? Rybacu som mala s tým syrom. Taká, bola dobrá, cibulka bola na nej, tak to sa mi celkom páčilo. 2 som zjedla dokonca. Táto pešinová tak bola chutila mi, no. Charita pomáha širokému spektru ľudí. Sú medzi nimi seniory, sociálne slabé rodiny, matky s deťmi a ľudia bez domova. Pomôcť im môžete aj vy už tento týždeň v potravinovej zbierke. Viktória Malecová, Mestská televízia Trnava.